Mesto Turčianske Teplice sa počas roku 2022 napriek nepriazní dopadov pandémie a energetickej krízy rozvíjalo a napredovalo. Čo sa týka roku 2022, ja ho hodnotím pozitívne, čo sa týka investičných akcií. Bol to možno taký super investičný rok, aj keď sme to mali rozdelené celkovo do tých 4 rokov, ale investovali sme do ciest, chodníkov postupne. Ten rást tých turčianskych teplíc sa dostáva do takého želaného stavu. Áno, sú niektoré uličky alebo veci, ktoré ešte máme v pláne dobudovať. Zrekonštruovali sa časti ciest a chodníkov nielen v centre, ale aj v mestských častiach. Finančné prostriedky putovali aj na detské ihriska či zelené oddychové zóny uprostred mesta. Ja napríklad tešia možno dve detské ihriska, jedno to inkluzívne, to sa stretlo s obrovským úspechom, je to možno niečo atypické, ale zmenilo ráz na tých horných Rakovciach. Dobudovali sa veci aj, ktoré slúžili, dobudovali sa tie tepelné rozvody, skončili sme s tou tržnicou, takže tých investícií bolo veľa. Dôležitá bola údržba zelene, výsadba stromov, starostlivosť o kvetinové záhony a ďalšie zveľaďovanie verejného priestoru. Cintoríny dostali nové osvetlenie, chodníky či plot a vynovuje sa aj fasáda domu smútku. Vymenila sa vstupná brána. Veľa sa urobilo na cintorínoch, na vojnových hroboch, na pamätníkoch. Viete, niekde sme získali dotácie, či to bolo z ministerstva vnútra, z ministerstva obrany. Snažili sme sa využívať niektoré fondové peniaze, takže niečo vyšlo, niečo nevyšlo, ale aj ten objem investícií bol dobrý. Postupne sa rekonštruuje a vylepšuje budova mestského úradu. Kancelárie i chodby dostávajú nový vzhľad. Dôstojné a moderné je i miesto v budove mestského úradu pre svadobné obrady či privítanie nových, tých najmenších obyvateľov turčianskych teplíc. K zdarnému koncu sa blíži aj rekonštrukcia kultúrnej sály, ktorá mala už viac ako 60 rokov. Viac menej, keď plynule prejdem do roku 2023, dokončujeme tesne pred dokončením tá sála kultúrneho domu, je to multifunkčná sala. Myslím si, že v okresoch Martina Turčianske Teplice takú v budúcnosti nenájdeme a teším sa možno na tie kultúrne podujatia. Z kultúrneho domu, ktorý je súčasťou budovy, sa stáva moderný polifunkčný objekt s výsuvným hľadiskom a s pohodlnými sedačkami, ktoré sa budú môcť zatiahnuť až po balkón. Mesto Turčianske Teplice patrilo na Slovensku k obciam, ktoré v minulom roku rozpočet schválili. Rozpočet máme schválený. My sme tam rátali, ak chceli sme hospodári s vyrovnaným rozpočtom, tak sme tam vsunuli úver. Ale ja som tam dal aj pri tých vstupoch energiu, že musíme rátať aj s formou úveru, lebo by nám tie financie proste nevychádzali. Ale teraz proste každý deň sedíme, čo sa týka zastropovania energií, schém proste pomoci, takže nevyzerá to tak hrozivo, ako to vyzeralo v tom decembri. Áno, my sme tam rátali, že príjmeme úver napríklad vo výške 500 000, ale tiež verím, že to určite ten úver nebudeme prijímať možno ani, ale ak sme chceli prijať vyrovnaný rozpočet, tak sme to museli tak. Ale postupne napríklad je polovica januára, minimálne tie náklady nám klesli už o nejakých 200-300 000. Aj v tomto roku sa budú opravovať miestne komunikácie. Snaha vedenia mesta bude opäť zapájať sa do víziev na predloženie žiadosti o poskytnutie finančných prostriedkov z eurofondov či dotácií. Teraz sa rozbiehame v prvom štvrť roku so zberným dvorom. Tam sme získali dotáciu z Envirofondu, takže uvidíme, ako sa to bude vyvíjať. Ale v prvom rade sa musíme vysporiadať s aktuálnou energetickou krízou. Tá je tu a tu musíme riešiť. Asi ani neexistuje rok, aby to mali jednoduché, no ten ostatný rok 2022 bol naozaj mimoriadne náročný. Reč je o pracovníkoch katolíckej farskej charity svätého Krištofa, ktorí mali vlani plné ruky práce, a to nie len s organizáciou pomoci našim, ale aj susedom z vojnou skúšanej Ukrajiny. Bol to ťažký rok, predsa len ešte dozvuky jednak pandémie, ale aj samozrejme vojny na Ukrajine. Aj ten prvý pol rok bol veľmi ťažký. Ten nával Ukrajincov proste z toho marca prakticky do konca júla sme každodenne vlastne pomáhali potravinovo. To znamená, každý deň chodilo v priemere
nejakých 10 Ukrajincov plus rodiny, hej, teda okolo 30 ľudí sme v podstate každodenne nejakým spôsobom obospodarovali, obsluhovali. Postupne sa však dobrovoľné dary v podobe potravinovej pomoci míňali, až sa minuli úplne a táto bola v druhej polovici roka v charite ukončená. To ale neznamená, že by sa v organizácii pre Ukrajincov zatvorili dvere. Pokračujeme stále s pomocou vo forme šatstva a iné formy pomoci všelijaké. Čo sa týka týchto našich ľudí bezdomova, pre tých zostávalo? Áno, samozrejme, museli sme tú pomoc potravinovú viac menej ukončiť pre Ukrajincov aj preto, aby sa tá pomoc, tie potraviny nejaké rozvrstvili pre ľudí aj našich. Hej, takže ja môžem ďakovať Bohu, že proste tie potraviny celý rok prichádzali nejakým spôsobom od darcov, aj nejaké peniažky ako dary, povedzme, za ktoré sa nakupovalo. Takže môžem povedať, že po tejto stránke proste bolo dosť aj pre našich ľudí, aj pre Ukrajincov, dá sa povedať. Čo by som želal? Hlavne ukludnenie tej celospoločenskej situácie, aj v súvislosti s vojnou na Ukrajine. Dolieha to všetkými možnými spôsobmi na ľudí, na ich prežívanie také každodenné. Dom Charity Svätého Krištofa môže pomáhať tým, ktorí pomoc potrebujú aj vďaka množstvu dobrých ľudí, množstvu dobrovoľníkov, ktorým ich osud nie je ľahostajný. V Charite je každá pomoc vo forme nepotrebného, no funkčného šatstva alebo vo forme potravín veľmi vítaná. Aj vďaka vašim darom totiž môžu vstúpiť do mnohých ľudských a ťažko skúšaných osudov. V súkromnom centre voľného času tanečného klubu Deep sa v rámci krúžkovej činnosti špecializujú aj na environmentálnu výchovu. V rámci nej prebiehajú rôzne aktivity pre deti a mládež, no najnovšie sa v centre rozhodli zavítať so zaujímavými informáciami a ukážkami aj medzi našich seniorov. Povedali sme si, že to trošku treba oživiť, treba vlastne osloviť aj inú skupinu a preto sme sa rozhodli, že seniori, že by sme im mohli spríjemniť vlastne tieto dni, ktoré tu majú. Viem, že majú veľmi pestrý program, ale také to environmentálne vzúky ešte nemali, tak uvidíme, či sa im to bude páčiť. A ako sme sa na vlastné oči presvedčili, seniorom sa páčilo a na radosť organizátorov prednáška nezostala bez jeho dozvy. Jedno, maximálne dve mláďatá, niekedy sa stalo, že aj tri, ale väčšinou jedno, maximálne dve. Keď zhodí pároch taký štvoročný, tak zárok mu narastie znovu? Áno, vlastne áno. Čiže takýto veľký mu o jeden pár rok viac. A môže byť a nemusí, áno. Aha. Vlastne každý rok, presne ako sa tu na pán pýta, každý rok keď zhodí, on je holý, ako jelenica, ale znovu mu potom dolíka, idú nové parohy. Tak my sme hlavne radi, že Centrum voľného času Deep si našiel čas a prišiel vytvoriť takýto pekný projekt a vyplniť čas našim seniorom. A je to niečo nové, to Enviro je pre nich niečo také ešte v podstate neznáme. Samozrejme sa aj veľa dočítajú a ja si myslím, že sú dosť rozumní aj vyspelí na to, že samozrejme určite prispievajú k prírode, majú tu tvorivé dielo, niekde som videla, že si aj vyrábajú veci ako vtáčie budky a iné, takže verím, že toto je vlastne tá skupina, ktorá určite prispieva k tomu, aby bolo v prírode krajšie a lepšie. Vtáčie budky máme aj na záhrade, doplňujú im pravidelne teda zrnka, starajú sa, chodia pozerať, takže myslím si, že je to pre nich len niečo príjemné, čo prežijú a zasa sa niečo nové dozvedia. Ako prezradila Zuzana Badová, najväčším ťahákom environmentálnych prednášok sú vždy ukážky zvukov zvierat. Pri nich vraj deti ani nedýchajú a jednoznačne sa osvedčili aj pri senioroch. Environmentálna výchova má veľmi široký záber a strašne veľa možností, takže ja sama sa ešte učím, aby som mohla vlastne tým ďalším ľuďom dať to posolstvo ďalej, takže je to široký záber a myslím si, že keď budeme postupovať takto, tak budeme vštepovať tým ľuďom a nie len deťom, ale aj starším ďalšie veci, čo sa týka Enviro.
Predsa len sú tu ľudia, ktorí už čo to prežili, takže je dosť možné, že aj vy sa budete učiť od nich? Určite si myslím, lebo keď som si aj pozrela na stránke tohto domovu seniorov, tak som videla, že sú tu aj ľudia ako rybári, muži, a aj tým, že som videla, že si čítajú také časopisy, ale som počula, že sú tu aj ľudia, ktorí sa venovali, možno učitelia a takíto ľudia, takže určite sa možno naučím niečo nové a ja teším sa. Cieľom pracovníkov Centra voľného času je oslovovať aj ďalšie zariadenia pre seniorov, zariadenia pre deti či ohrozené skupiny ľudí, a teda do prednášok o stále dôležitejšom environmentálnom správaní zasvedcovať čo najširšie spektrum ľudí. Špeciálne upravená trať, dlhá približne 300 metrov, jazdci na bicykloch BMX a obrovská chuť jazdiť. Aj takto vyzerá tréning športového klubu Bike Racing Slovakia v interiérovej hale na okraji mesta Martin, ktorý tu funguje 5 rokov. Je to Bike Racing Slovakia, to znamená, zahrňujeme nielen BMX, snažíme sa tie deti viesť k bicyklovaniu ako takému, takže... ale prioritne sme zameraní na bicross BMX, čo je olympijský šport. Takže členov v klube je cez 30, okolo 35 detí, je takých 30 detí aktívnych, ktorí pravidelne chodia trénovať. Máme tréningy 3-krát do týždňa. Filip Čilík je vynikajúci športovec a bronzový medailista z majstrovstiev sveta. Sám sa neustále zúčastňuje prestížnych svetových súťaží a chce, aby sa v tomto adrenalinovom športe rozvíjali aj talenty martinských detí. Pandémia a zavreté telocvične ho naštartovali, aby postavil pre ďalších malých nadšencov bikrosových športov, ktorých je v klube približne 35, dráhu plnú skokov, zátočiek či trojvln. Deti tak majú možnosť trénovať a pripravovať sa na rôzne súťaže. 5 rokov sa zúčastňujeme tej najvyššej slovenskej súťaže. Máme v klube aj majstra Slovenska Matuška Štrbíka v kategórii, myslím, že 10-ročných. Aké je to byť majstrom Slovenska? Je to skvelý pocit a dúfam, že ho obhájim aj tento rok. Čo je najťažšie na tomto športe? Najťažšie si myslím mať dobrú tú balanciu a nespadnúť a vlastne sa vyrovnať aj s tými psychickými pocitmi, aby tam nebol taký stres alebo nejaká nevoľnosť. Najskôr máme rozcvičku, potom jazdíme vlastne na tých hopinách a niekedy máme aj stretching, ako potom už sa znova rozcvičujeme. Ako si sa dostal k tomuto športu? No, ja som mal kamaráta pôvodne tohto a on mi to poradil, keď sme boli ešte mali tak 6-7 rokov a potom sme to začali robiť. Čo tu všetko robíte? No, jazdíme, potom skáčeme a niekedy štartujeme. Trénujeme strašne veľa vecí, no dá sa tu strašne veľa vecí natrénovať, ešte tu kopu toho, čo som sa ešte natrénoval. Skúšame skoky, po zadnom kolese prejsť nejaké hrby, zátačky, štarty. Je to dosť veľa, čo sa dá natrénovať. A myslím si, že je to super, podmienky tu sú. Toto je jeden z našich najmenších jazdcov. Volá sa Maroško, či sa voláš? Ako sa voláš? Povedz. Maroško Murín. Maroško Murín. Jeho otcino takisto jazdí na bicykli horskom, z jazdí však. A Maroško má, koľko má rokov, Maroško? 4 roky. A videli ste, ako krásne jazdí. Takže toto je náš jeden z tých najmenších bike racing Slovakia jazdcov tu v Martine. Všetky deti sú veľmi aktívne a v rebríčkoch na pretekoch sa umiestňujú v prvej osmičke najlepších jazdcov. Viac o tomto rýchlom športe na malých kolesách vám prinesieme v útorkovej relácii zo športovej kuchyne. Martinský hokej aktuálne nezažíva práve priaznivé obdobie. Po spanilých víťazných jazdách nastal koncom minulého roka zlom a dnes majú martinskí hokejisti na konte sériu 5 prehier a výkony nie sú ani zďaleka také, ako si všetci predstavovali. Zodpovednosť na seba v tomto smere prevzal tréner Daniel Babka, ktorý sa rozhodol svoje miesto prenechať niekomu inému. Ja musím ozaj ešte raz poďakovať za robotu, ktorú tu zrobili 1,5 sezóny. No a teda mali sme ťažkú úlohu zohnať narýchlo, alebo teda nahradiť, myslím si, že tak skvelého trénera a dobrého človeka, takže ja som veľmi rád, že v krátkej dobe sa nám podarilo nadviazať kontakt s pánom Rudom Jendekom a
našu ponuku prijali. Ako prezradil Milan Murček, v hľadáčiku mali aj ďalšie mená, no práve Rudolf Jendek bol tým prvým, ktorého vedenie Martinského klubu oslovilo a čakalo na jeho rozhodnutie. Som veľmi rád, že tá prvá voľba nám hneď vyšla. Očakovania sú také, že na stoli trošku, myslím si, že disciplínu, hlavne hernú, lebo veľakrát sa nám stávalo, že sme zbytočne vylúčovaní, stojí nás to veľa síl. A ako sa hovorí, že nová metla by mala trošku začať miesť a chlapci, aby si troška vstúpili do svedomia, lebo ako sme povedali, nebolo to len o trénerovi, takže verím tomu, že nás navedie na víťaznú notu a trošku to mužstvo preberie k tomu, na čo to mužstvo potenciál má. Podľa slov Milana Murčeka vyníka, za predchádzajúce nestabilné a kolísavé výkony mužstva rozhodne nemožno hľadať v osobe trénera. Najväčšou achilovou petou, respektíve trápení martinského tímu v aktuálnej sezóne, sú zranenia viacerých hráčov. Permanentne od začiatku sezóny máme 5 až 6 hráčov zranených a môžem povedať, že nehovorím, že to kľúčoví hráči, ale sú to hráči, na ktorých sme chceli postaviť výkon tejto sezóny a táto problematika so zraneniami stále pokračuje, takže myslím si, že to bola hlavná príčina možno takých výkonov kolísavých alebo na hrane a jednoducho dospol to až takémuto nejakému riešeniu. Áno, keď sa stane niečo takéto, tak sa začne teda medzi verejnosťou špekulovať aj o tom, že jednoducho nie sú peniaze. Ako je na tom teda Martinský klub? A tak ja som dosť nepokojený, keď takéto veci počujem a počúvam ich, alebo teda respektíve sa mi dozvedám a môžem povedať, že teda tento problém momentálne nie je, takže ja ako môžem povedať v histórii klubu, ktorý sme 5 rokov HK Martin, sme teda hráčom zatiaľ nikdy nedlhovali peniaze a vždy sme vyplácali všetko na čas, takže ani teraz tento problém nie je a som z toho niekedy znepokojený, smutný, lebo viem, čo je za tým všetkým úsilie toto riešiť, ale myslím si, že dnes na Slovensku sú ľudia nastavení, možno aj týmto smerom, že hľadajú za všetkým niečo a proste mrzí nás to, že to spaje možno k takýmto myšlienkam, ale nemajú pravdu. Skalný fanúšik martinského hokeja vie, že okrem trénera Daniela Babku, vedenie sa rozlúčilo aj s legionárom fínskym útočníkom Rikom Tiainenom, ktorý pôvodné očakávania nenaplnil. Od začiatku sezóny sme vedeli, že prišiel troška nepripravený fyzicky. Tréner Babka deklaroval, že teraz nebude robiť navyše a nejako to nešlo. Riku nehral možno zle, ale treba si uvedomiť, že legionár by mal byť rozdielový hráč a podmienky, aké sme mu vytvorili, sám znova usúdil, že asi v tom ústve nemá to správne miesto a včera opustil tým. Zatiaľ iba on. Myslím si, že teraz nový tréner, sme sa o tom bavili, že či ideme meniť nejaký káder. Chce hráčov spoznať týchto, čo tu máme. A ešte máme čas nejaký mesiac do prestupového obdobia, aby sme zareagovali na to, ak nenastane nejaká zmena. Ale myslím si, že čakáme na návrat zranených hráčov a keď bude mužstvo komplet, čo teda ani jeden zápas tejto sezóny odohrali komplet, tak potom môžeme usudzovať, či to mužstvo má nejaký výtlak, alebo budeme ešte musieť do mužstva zasahovať. Rok 2023 začal majstrovstvami okresu v stolnom tenise, ktoré sa konali v sobotu v telocvičniach na gymnáziu Jozefa Letricha. Súťaže sa zúčastnilo 75 pretekárov z okresu Martin a Turčianske Teplice, z toho 62 mužov a 13 žien. Potešujúce je, že tieto čísla sa približujú k počtom hráčov, ktorí sa zúčastňovali pretekov v predcovidovom období. My sme radi, že sa trošku zapojili, lebo boli 2 roky taký útlom, lebo sme mali to covidové. Takže teraz sme radi, že to až taký úspech je, že nás je toľko to. Sú tu hráči väčšinou, čo hrávajú prvú ligu za Valču, potom druhé ligy za Teplice. Sú takí hráči. Je tu hráč, ktorý hráva v Žiline, je to okresný hráč vlastne. Tunák z Lokomotívy Vrútky bývalý, teraz je Venelko Tata Žiline, Maťo Ďanovský. Som odchovanec klubu vo Vrútkach, tak tam som hrával asi 8-9 rokov. Potom som mal jednu sezónu v Lohovci a teraz momentálne hrávam v Žiline tú prvú ligu. Dneska zatiaľ som všetko vyhral, ale ešte tie najdôležitejšie zápasy sú pred nami, takže zatiaľ super. Stolný tenis sa stal top športom aj pre Jakuba Šventa, ktorý sa mu venuje už približne 10 rokov a jednoznačne patrí ku kvalitným hráčom. Začínal som v tejto hale. Prvýkrát mocno zobral majstrovstvo okresu, keď ešte on ako aktívnejšie hrával. Potom som začínal na Lokomotíve Vrútky,
Potom som mal taký trojročný pobyt v Ružomberku, následne v Turčianskych Tepliciach, kláštore pod Znievom a teraz som hráčom Sučiat. Som mierne ešte sklamaný z prehraného semifinále. V zmiešanej štvorhre viedli sme 2-0 na sety. Mohli sme, aj sme v rozhodujúcom sete v koncovke prehrali tesne o 2 body, ale tretie miesto tam je. V štvorhre čakáme teraz, budeme hrať v štvrťfinále a v dvojhre som postupol zo skupiny, tak čakám tiež, čo z toho vyjde. Turnaj odštartoval dvojhrami v 16 mužských a 4 ženských základných skupinách. Pokračovalo sa súbojmi v štvorhrách v kategóriách muži, ženy a mix. Finálové zápasy najmä 5-setovými súbojmi potvrdili, že v Turci sú jednoducho skvelí hráči vo všetkých vekových kategóriách. Víťazom dvojhry mužov sa stal Martin Janovský. Prvé miesto v dvojhre žien získala Terezia Kľuchová, ktorá reprezentuje telovýchovnú jednotu Tatran Sučany. V štvorhre mužov sa zaskveli Patrik Páleník a Peter Veverka zo stolnotenisového oddielu Valča a zelené stoly priniesli šťastie Monike a Simone s Vodovým z Medokyšu Martin. Prvenstvo v mixovanej štvorhre patrilo dvojici Terezii Kľuchovej a Martinovi Ďanovskému.